Čaute, vítajte pri našom novom formáte videí, pri recenziách a testoch. Tak ako sme avizovali, zbrúsime doslova do ostra, chystáme sa na niekoľko noviniek. Poďme sa ale teda pustiť do recenzie na sekery. Tak ďakujem Filipovi za intro, ktoré povedal. A ja len podotknem, že Filipovou úlohou z Kniland strany bude vždycky nejaký zaujímavý materiál, ktorý my budeme testovať, prebrusovať a niečo si vždycky o ňom povieme, čo sa týka výbrusu. Poďme rovno na to a prejdeme k recenzii a testu. Takže dnes sme si pripravili 3 sekery, outdoorovo, bushcraftové, vieme ich so sebou zobrať do lesa, na kemping, pripraviť si taborák, drevo, palivové, či alebo väčšie, alebo možno, že pripraviť si nejaké také menšie bushcraftové záležitosti a projekty. Prejdeme ku konkrétnym sekerám. Prvou z nich je Segurin od Prandy, 400 gramová záležitosť, ktorá stojí približne 108 €, má flat výbrus a je z uhlíkovej ocele. Súčasťou balenia je chránič ostria, šnúrka na zavesenie, ale veľkou nevýhodou je, že nemá pracku na zavesenie na opasok. Druhým modelom, ktorý dneska budeme testovať, je Hutaforce Agelsion. Ten má 500 gramov, cena sa pohybuje okolo 135 €. Má konvexný výbrus a v balení prichádza už vlastne s takýmto pekným púzdrom na celú hlavu a zároveň aj prackou, ktorá sa dá zavesiť potom na opasok. Z uhlíkovej ocele. Treťou a poslednou sekerou dnes na testovaní bude sekera od Beavercraftu. Tá má okolo 700 gramov, teda je tou najťažšou a zároveň rozmerovo aj tou najväčšou. V balení prichádza s takýmto púzdrom, s držiakom, prackou na opasok, je z uhlíkovej ocele a jej cena sa pohybuje okolo tých 85 €. Takže je vlastne aj tou najlacnejšou spomedzi týchto troch. Všetky 3 sekery majú zároveň aj lanyard hole, cez ktorý sa vlastne dá previesť potom šnúrka. Dobre, rovno prejdeme k dnešnému programu. Prvým bodom bude zistenie ostrosti a k tomu nám povie potom Denis a potom začneme už s testovaním vonku na ostro, začneme s väčším drevom, pokračujeme na menšie drevo, triesky, príprava a zatočenie kolíku do zeme, aby sme zistili, koľko toho vydrží tá konštrukcia a tá hlava. Spravíme si feather sticks, zistíme potom, či je sekera stále schopná prerezať lano alebo paracord. A nakoniec sa potom pozrieme, ako vyzerá ostrie samotné, či sme našli nejaké defekty a tak ďalej. A potom vlastne prejdeme s Denisom opäť brusenie, ako ťažko je vlastne dostať potom tú sekeru do nejakého pracovného, dobrého stavu. A nakoniec si povieme nejakých pár vied k tomu, ako vlastne sa nám s nimi pracovalo. Video bude rozdelené na kapitoly, takže si viete každý pozrieť presne to, čo chcete a čo vás zaujíma. Takže ako povedal Filip, ideme si teraz otestovať každú jednu, čo sa týka fabrického výbrusu. Tak poďme na to. Takže ideme si najprv otestovať Beaverku, ktorá má konvexný výbrus a ideme zistiť jej výpovednú hodnotu ostrosti, čo sa týka fabrického výbrusu. Tak poďme na to. Tri, 4, 5. Takže to bola Beaverka. Ďalšia na test pôjde Hutaforce, ktorá má tiež konvexný výbrus. A ideme zistiť, ako má výpovednú hodnotu ostrosti. Dva, 3, 5. No a poslednú, ktorú tu máme, tak tu máme Segurin od Prandy, talianskeho výrobcu, ktorý má taký flat V-čkový výbrus. A ideme si ho otestovať taktiež. $480. Takže priatelia, otestovali sme si sekery s fabrickým výbrusom. Videli ste, aké mali hodnoty. Len podotknem, čím menšia hodnota, tak tým lepšia ostrosť. A teraz ideme s Filipom a ideme sa presunúť von do exteriéru, kde budeme testovať všetky 3 sekery. Tak, máte sa na čo tešiť. Ideme? Poďme. Prvou na rade je Beavercraft a presekávanie dreva. Pripravíme si ho na ďalšie testovanie, bude to cool. Takže poďme na to.
Drevo je celkom surové, ale sekera pekne to brala, odoberala materiál, takže netrvalo to dlho, možno nejaká minútka a pol a mal som to za sebou. No uvidíme, ako si povedú ďalšie. Druhou na rade Hutaforce Agelsion. Poďme rovno na to. Takže Agelsion je o čosi ostrejší, o čosi lepší. Je to cítiť aj podľa toho testu ostrosti, ktorý sme mali v prvom kroku. Tak ako aj Beavercraft, Agelsion je tiež konvex. Čiže veľmi dobre to štiepalo to drevo a môžeme vidieť aj vďaka tej ostrosti, že ten prierez je takmer hladký. Že oveľa menej roboty bolo treba na to, aby som to vlastne presekal. Takže za mňa Hutaforce super. Na to, že je menší ako ten Beavercraft a ľahší, takmer to nebolo cítiť. Poslednou treťou je Segurin od Prandy. Poďme na to. A trošku cítim, že ten výbrus je flat oproti tomu konvexnému sa lepšie zaborí do toho dreva, ale neštiepí ho. Takže toto bude asi stať trochu viac námahy a práce. Takže za mňa tiež to šlo akože dosť dobre na to, ako som zvyknutý. Možno o čosi slabšie ako pri tých prvých dvoch, pri tom Beavercrafte a pri tom Agelsione, ale za mňa stále dobre. Poďme na ďalší test. Druhým krokom test prichystania si palivového dreva na triesky alebo teda na menšie kúsky, ktoré potom môžeme ďalej páliť v ohni. Tak poďme sa teda pozrieť na to. Prvou Beavercraft. Sa bojím. Vidíš, ešte sa aj naučím veci. Takže druhou na rade je Hutaforce Agelsion. S takou malou sekerou som ešte v živote takéto niečo nerobil. Dobre, takže to nejde úplne s takou maličkou sekerou, ale viem ju použiť trošku aj ako klin a dokončiť ten prvý zárez. Takže drevo, šiel som vlastne proti vláknam, takže to nešlo úplne dobre. Takže čo sa týka mojich pocitov, ako náhle to drevo už bolo menšie, tak sa so sekerou robilo parádne. Ale pri tom väčšom, pri tých väčších kusoch, to bolo trošku také neohrabané, by som povedal. Čo sa týka ale ostrosti, všetko je fajn. Treťou poslednou v poradí je Prandy Segurin. Poďme na to. Prvá šla hladko, bez problémov. Takže Segurin zatiaľ veľmi dobre sa jej darí. Má aj dobrý výbrus na to. Ideálny na takéto menšie kúsky dreva. Veľmi jednoducho sa do nich zasekáva. A ako náhle je drevo rovné a bez nejakých
nie je nejaké pokrútené, tak všetko ide ako po masle. Takže dá sa veľmi pekne so segurinkou porobiť aj maličké triesky. Ako náhle prišlo narúbanie dreva samotného, tak segurín podľa mňa, že najlepšia zo všetkých troch. A to aj vďaka tomu, že ten výbrus je vlastne plochý. Poďme sa teda pustiť do ďalšieho testu a to je výroba a zatlkanie kôlu. Prvá fáza hotová a teraz druhá fáza. Poďme to teda zatlcť do zeme. Takže kôl som si pripravil so sekerou brandy a s tou sekerou ho aj zatlčiem. Poďme sa teda pozrieť na to, či to sekera zvládne. Na to, aká je sekera malá, nešlo to zle. Samozrejme ešte to neviem porovnať s ostatnými, ale vibrácia nebola veľmi silná. A čo sa týka poriska, všetko drží, všetko je tak, ako má byť. Takže môžeme veselo pokračovať ďalej. Druhá sekera Beavercraft. Takže s Beavercraftom som trošku rozmlatil ten vrch a tým, že je aj najťažšia, tak to šlo asi zatiaľ lepšie, alebo by som povedal, že najlepšie. Vibrácie žiadne neboli, zatlkalo sa príjemne, hlava drží, nič nevyklá, takže zatiaľ v poriadku. Tak a posledná Hutaforce Agelsion, najmenšia, sám som zvedavý. Maličký Agelsion, bolo to asi najviac na ňom cítiť. Trošku som sa aj bál, že či si ruku netrafím o ten kôl, tým, že rukoveď je trošku kratšia, ale čo sa týka vibrácií, trošku viac ako pri Beavercrafte a Prandy, ale stále v poriadku. Hlava drží, všetko pevné na mieste tak, ako má byť. Takže v tomto teste si najhorší, ale skôr kvôli svojej dĺžke. Ďalším testom je príprava, respektíve výroba Feather Sticks. Poďme sa pozrieť na to, ako si sekery poradia s niečím takýmto už po nejakej tej práci. Poznámka za okraj, nikdy v živote som to nerobil, takže aspoň uvidíte, ako to pôjde niekomu, kto nemá šajnu vlastne, čo robí. Videl som to na videu, takže poďme sa pozrieť. Ide to stuha. A už to bude asi aj tým, že už čo to dneska odrobila tá sekera. A druhá vec je to, že ja nie som úplný profík, takže... Ale, ako môžete vidieť, na nejaký tretí, štvrtý pokus tu je vidieť nejaký výsledok. Takže dá sa to aj po nejakej chvíli. Ale myslím si, že na to, že už som bol otúžovať ráno, že už som čo to porobil, stále to ide dobre. Bushcrafter zo mňa nebude, ale aspoň sami vidíte, že ak má amatér dobrý nástroj, dá sa to. Druhou v poradí Beavercraft a poďme sa pozrieť na to, ako mi to po predošlých skúsenostiach pôjde. Je to tiež konvex, takže ich aspoň môžem porovnať.
Vezmem si druhé drevo, na tomto mi to nejde. Chyba je v dreve, nie vo mne. Musel som si teda zobrať to isté drevo od toho Hutaforsu, aby som teda zistil, že kde je vlastne chyba. Ja neviem. Podľa mňa chyba asi bude v ostrosti. Po tom všetkom, čím si už dnes prešla, už nemá úplne tú ostrosť potrebnú na to, aby sa tak hladko zarezala do toho dreva a dovolila mi spraviť ten feather stick. A musím vyvinúť dosť veľkú silu na to, aby som čo i len najmenší kúsok spravil a potom vlastne sa mi vyšmykne a sú preč. Čo sa týka dreva, je už dosť suché a pokiaľ viem, najlepšie sa feather stick zrobia z takého stredne suchého, jemne vlhkého dreva ešte. Čo sa týka Beavercraftu, už to je na ne cítiť. To opotrebenie sa na ne podpísalo. Ďalšou na rade Prandy Segurin. Poďme do toho, odpracujem si tie staré nepodárky a môžeme sa pustiť do toho, do práce. A o poznanie lepšie, ako to bolo pri Beavercrafte. A tu som skôr problémom ja, mám ten pocit. Trošku nezvyk po tej predošlej, ale áno, ten rozdiel je hneď cítiť. To je rozdiel tej ostrosti. Bez problému. Teraz čím to je? Je to tým výbrusom? Konvex versus plochy? Alebo oceľ? Alebo tá ostrosť? Kto vie? Ale jedno je jasné, ide to ako po masle. Aj takému začiatočníkovi ako mne. Získal som nový skill. Taká malá vychytávka od Prandy a zároveň taká finta, ktorú som videl. Sekeru máme zaseknutú v pníku. Takto si ju otočíme. Vezmeme si drievko a na tom sekundárnom ostri môžeme vlastne robiť to feather sticks. Samozrejme, veľmi mi to nejde, ale ako náhle si nájdete ten správny uhol, tak viete vytvoriť takéto maličké, veľmi jemné pilinky, ktoré môžu byť výbornou pomockou pri založení ohňa. A nie je to veľmi namáhavé táto činnosť, keďže všetko je také stabilizované. Máme to pod kontrolou. Verím tomu, že niekto skúsenejší to vie využiť oveľa lepšie ako ja. Ale keď ja som dokázal vytvoriť takéto pilinky, tak to zvládne každý. Prekvapil ma najviac asi ten rozdiel v ostrosti medzi Hutaforsom a Beavercraftom. Na začiatku, keď sme merali tú ostrosť, bol tam rozdiel možno 100, ale teraz, keď som robil tie feather sticks, po všetkej tej práci rozdiel bol fakt, že veľký, citeľný a mne sa to už nerobilo dobre, takže dostala zabrať a pritom ten Prandy Segurin bol v tom tovarenskom výbruse o čosi tupší ešte ako tieto dve a darilo sa mu oveľa lepšie. Tak čím to potom je? Je to ten výbrus, konvexný versus plochy, alebo je to fakt v tom zložení tej ocele, že vydrží toho menej, kým sa otupí. Poznámka ešte nakoniec. Pri sekerách ten rozdiel v ostrosti 100, 200 nie je až taký silný, alebo nie je až taký dôležitý. Ďalším testom je presekávanie lana. Začíname s Prandy Segurin.
Takže na prvýkrát ja som netrafil, na druhýkrát bez problému. Segurin ide stále. Poďme sa pozrieť na Beavercraft. Na prvýkrát nie je problém. Na druhýkrát tiež nie. Do tretice Agelsion. Na prvýkrát bez problému. Aj na druhýkrát. Žiadna z týchto sekier s týmto testom nemala absolútny problém. Sme späť v brusiarni a to znamená iba jedno, máme po testoch. Máme po testoch a teda poďme si povedať, ktorá vyhrala alebo ktorá je podľa nás tá najlepšia, alebo ktorú by sme si so sebou zobrali. Za mňa by to bola Prandy Segurin. Vyhovuje mi najviac kvôli jej dĺžke, váhe a zároveň sa mi páčilo, ako si udržala to ostrie aj napriek tým testom a napriek tomu všetkému, čo sme s ňou robili. Čo sa týka Beavercraftu, váha je tiež super, dĺžka tiež mi vyhovovala, ale problém bol za mňa s tým, že neudržala si to ostrie tak, ako by som možno očakával. Hej, takže ak niekto chce kúpiť takúto sekeru za dobrú cenu, má super chránič ostria, taktiež je tam aj to puzdierko na zavesenie v dobrej cene, ale určite si zo sebou treba zobrať nejaký puk na prebrúsenie, keď sme v lese. Čo sa týka hutaforsky, za mňa ja by som to povedal tak, že taká maličká sekera, akože výborne ostrá, dobre sa s ňou robí, ale pre mňa asi príliš malá. Takže za mňa víťaz Segurin. A teraz sa opýtame teda Denisa, čo si on o tom myslí. Takže ďakujem Filipovi za zhodnotenie. Ja by som si vybral osobne môj veľký favorit bol Hlutaforská, lebo mám ho doma. Ale keďže sme vyskúšali aj Beaverku, aj Prandy, keď to zoberiem tak globálne, po tých všetkých testovaniach plus čo je k tomu, ako držala ostrosť, ja by som asi išiel do tej Beavercraftky, nakoľko je väčšia. Ja mám veľké ruky, je väčšia, lepšie sa drží, lepšie sa s ňou manipulovalo aj v tom testovaní, čo vlastne robil Filip, čo sa týkalo presekávania toho klátu veľkého, tej halúze, tak išla fakt, že dobre, na to, že má konvexný výbrus, tak som bol prekvapený, lebo s konvexom sa že vraj až tak dobre neseká, ale išla dobre. Ďalšie, čo sa mi strašne ľúbilo na nej je to púzdierko, ktoré má, ten chránič ostria a plus teda, že je k tomu aj púzdierko na opasok, čo je tiež podľa mňa veľmi dôležitá a dobrá vec mať k takéto sekerke. Čo ma trošku prekvapilo, tak bolo napríklad tie feather sticks, ktoré sa s ňou robili, že nešli, ale to sme povedali, že buď to môže byť tým, že sa otupila, alebo my sme mali moc suché drevo. Aj to môže byť spôsobené tým. Ale celkovo, keď si to tak zoberiem tak globálne, tak ja by som išiel asi do tej Beavercraftky, ja osobne. Bol som trošku sklamaný z tej Hlutaforskej, lebo ja ho mám doma a robil som s ňou, viem čo dokáže. Tiež má konvexný výbrus, trošičku taký semikonvex spravený. Ale áno, jak povedal Filip, je moc malá. Čo môže byť aj dobre, aj zlé, ale pre chlapa, ktorý má 100 kg, napríklad jak ja, 90 kg jak Filip, poviem príklad, tak je moc malinká. Čiže ak to chcete na nejaký bushcrafting, alebo ak to chcete na amatérske rezbárstvo, vyrezávanie, alebo pomôcť z nejakého drevka vytvoriť niečo, tak podľa mňa by bola fajn. Ale čo sa týka ostatných vecí, na presekanie dreva, na sekanie rôzneho dreva, rôznych koreňov a tak ďalej, tak tam už nevidím nejaký potenciál v nej veľký. Narobili by ste sa asi veľa. No a čo sa týka Prandy, tak tá ma prekvapila. Tiež v dobrom, nie v zlom. Plusový bod dávam fakt, že za to, že tam je B-čkový, že flat, rovný výbrus. A išla fakt, že super, akože aj pri tom federstikovaní, aj pri sekaní, pri kálaní, fakt, že obstala veľmi dobre. Jediná nevýhoda, čo ja teda vidím, je teda, že
nemá ten obal na tom ostri, že je tam proste iba tá gumovina. A to sa mi moc neľúbilo, popravde, akože na tom by mohli trošičku Taliani zapracovať do budúcna. Že, aj keď akože hovorí sa, že v Taliansku sú najlepšie moderné veci, nie, šaty a tak ďalej, tak akože mohli by vedieť obliecť aj tú sekeru trošičku, dať nejaký taký kick, aby vypadala dobre. Ale akože zas tvarovo super. Mne jedine, čo vadilo, keď som si tam testoval si s ňou, tak trošičku mi zavadzala, neviem, či si to uvedomila aj ty, tá šnúrka. Jak sa ti posúvala ruka dole, tak trošku si narážal do nej a proste je to taká blbosť možno, že, ale niekomu to rušiť môže tú prácu. Takže za mňa jednotka Beavercraft, dvojka Prandy a trojka Voltaforce, čo som bol akože prekvapený som sám, lebo ja som si hovoril aj Filipovi predtým, že dnes sme začali, že uvidíš, že Voltaforce bude podľa mňa najlepšia, ale vidíte, keď máte na výber a z čoho testovať, tak aspoň je to krásne vidieť, že porovnať sa dá vždycky aj lacná, aj drahá verzia a nie vždycky všetko to drahé je to dobré, takže za mňa asi toľko. Takže prvú si otestujeme Beaverku, môžete sa pozrieť na tú fazetu, v akom je stave. Vôbec nie je zničená podľa mňa. Sú tam také mikrozúbky, malinké, ale nie je to nič. Tak môžeme si ju otestovať. $840. Predtým mala 345, teraz má 840, čiže je tam vidieť to otupenie, čo je logické. Takže ďalšiu máme Voltaforsku. Pozrieme sa tiež na fazetku, alebo respektíve na ten výbrus, v akom je stave. Je trošku len špinavá, ale nie je tam vidieť v podstate žiadne vyzubenie ani nič, čo je super. To znamená, že tá oceľ je fakt že pevná, dobrá. Možno, že tuto ku konci je taký mikrozúbček, ktorý by bol viditeľný pod mikroskopom, ale v konečnom dôsledku je v dobrom stave, takže poďme si ho otestovať. 755, predtým mala 235. Takže ďalšiu máme Prandy, to je posledná, pozrieme sa na ten výbrus. Tiež je úplne že v poriadku, nie je tam žiadne vyzubenie, trošku je špinavá, čo je logické a normálne. A môžeme si ju ísť otestovať. 930, predtým mala 480. Takže priatelia, máme dobrúsené.
konečne a ideme si ich teraz otestovať, tak poďme sa na to pozrieť. Takže spravili sme si nový výbrus, v podstate sme upravovali, nerobili sme novú geometriu, nakoľko vyzobenie tam nebolo, takže sme ho vlastne len prešli cez 240 pás, potom sme išli na 600, na 1200 a spravili sme mu taký mirror finish, potom sme si ho vylapovali. Tak poďme sa pozrieť, ako má ostrosť teraz. Predtým mal 840, ak sme ho testovali po tých všetkých testoch. Uvidíme, či bude lepší, než bol, keď bol ako nový. 145, čo je fantastické, nakoľko keď sme ho testovali ešte pred testovaním, tak mal 345, po testovaní mal 840 a teraz má 145, takže môžete sa pozrieť, že či holí, vyskúšame. Krasota. Tak, ďalší pán na holenie, to bol vtip. Hutaforská. Ten istý proces, len tu sme finišovali na 2500 pásy, nakoľko sme tam chceli vlastne mať stále ten mirror finish, ktorý tam bol pri tom konvexe. Tiež sme tam nemuseli meniť geometriu ani nič, takže fakt sme ho len prebrusili, vylapovali a ideme ho otestovať, ako má teraz ostrosť. Wow. 195. Takže 195 má teraz, predtým mal 235, potom mal 755 a teraz má 195, čiže fantastické. Vyskúšame, že či holí tiež. Krásne, tiež. No a posledná je Prandy. Môžete vidieť tiež výbrus, pekne spravený, postup obdobný, len sme samozrejme nefinišovali na 2500, ale na 1200 a potom sme išli lapovať. Tak poďme si otestovať pána Prandyho. Wow. Takže predtým mal Prandy pred testovaním mal 480, po testovaní mal 950 a teraz má 195. Otestujeme, či holí tiež. Skúšame túto stranu, už mi dochádzajú chlpy, holí krásne. Takže všetky tri sekerky sú nabrúsené, jak sa patrí, ešte lepšie, než keď boli nové. To je vlastne to, čo stále hovoríme, že tie fabrické výbrusy sú také, aké sú. A teraz sú také, aké by mali byť. Takže vážení, sme po testovaní a aj unavení, aj vyzimení, aj oholení. Takže povieme ešte pár finálnych slov a potom predám slovo Filipovi. Sekerky sme si krásne všetky nabrúsili, ostrosť ste videli, ako majú, čiže sú ešte lepšie než s tým fabrickým výbrusom, to stále prizvukujeme, keď si budete kúpovať čokoľvek, tak dajte si to vždycky prebrúsiť, preostriť, aby ste fakt, že mali dokonalú ostrosť spravenú, či už zo sekier, alebo z nožov, alebo z dlát, to je úplne jedno. Tieto sekerky, Filip vám za chvíľku povie, budete môcť vidieť na Kniland stránke, v sekcii Bazar, pravdepodobne, aj keď teraz majú vyššiu hodnotu, lebo sú nabrúsené a sú také, aké by mali byť, ale to už vám povie viacej k tomu Filip. Tak ako povedal Denis, tieto sekery budete môcť nájsť u nás v Bazári a taktiež odkaz bude aj v popise. Ďakujeme, že ste nás sledovali, dúfame, že sa vám recenzia páčila. Pre viac podobných recenzií, podcastov a videí prosím dajte nám like, odber, budeme sa tešiť a máte sa na čo tešiť aj vy. Budú pribúdať nové a nové recenzie. Takže priatelia, my sa s vami lúčime, aj ja, aj Filip, aj Romanko za kamerou. Wow. Ďakujeme, taktiež všetko bolo povedané. Ešte ja podotknem, ak chcete mať naozaj ostré nože, ostré sekery a dláta, tak brúsime doslova do ostra. Nebuď tupý a daj sa nabrúsiť. Čaute.